Môžeme? Dnes vám ukážem niečo, čo sa len tak nevidí. Dodge Ram 1500 Limited s motorom 5.7 Hemi v nádhernej farbe Patriot Blue a obytnou nadstavbou, ktorá z tejto americkej beštie robí plnohodnotný expedičný karaván. Hodnota tejto kombinácie je približne 140 000 eur. Áno, viem, niekto si za to kúpi trojizbový byt, ale ja vám poviem jedno. S týmto mám chatu v hore, apartmán priamo pri mori alebo rovno pri zjazdovke. V podstate, kde zastanem, tam bývam. Moja navárka je aktuálne u doktora, teda v servise, a keďže moji kamoši v Lajonkare vedia, že som posadnutý všetkými možnými formami spania v aute, v stane, v dodávke, rozhodli sa mi počas opravy požičať túto mašinu, aby som ju poriadne otestoval. A poviem vám, bol to jeden z mojich snov, vyskúšať si takýto karavanový modul na pick-upe, a preto som sa rozhodol túto skúsenosť zaznamenať do vlogu a podeliť sa o ňu s vami. Vyskúšal som si ju s celou rodinkou na festivale Overland na Duchonke. Overland je miesto, kde sa stretávajú cestovatelia na kolesách, od motorkárov až po expedičné nákladiaky. Tento rok sa tam zišlo opäť okolo 500 vozidiel rôzneho typu, úprav a výbavy. Okrem prehliadky techniky je to najmä o zdieľaní zážitkov, tipov a užitočných rád medzi ľuďmi, ktorí žijú alebo chcú žiť cestovaním. Celý festival sme teda využili ako test nadstavby v reálnych podmienkach. Z pohľadu techniky to stojí za zmienku. Výška celej súpravy je približne 3,4 metra, obytná nadstavba je vyrobená z jednoliatého sklolaminátu, takže žiadne spoje, nič netečie, je to vodeodolné, nehorlavé a kompletne zateplené, takže použiteľné celoročne. Nemá vlastnú ešpézetku, nechodí na STK, lebo sa tvári ako náklad, upevnený na korbe pomocou gurtní. Nie je pevne spojená s autom a tým pádom sa dá ľahko zložiť dolu a použiť aj ako samostatne stojaci karaván. V tejto nadstavbe sa vyspia 5 ľudia, 2 na hlavnej posteli, 2 v strešnom stane a 1 na posteli, ktorá sa spraví zo sedenia. Čo sa týka výbavy, je tu solárny panel na streche, ktorý dobíja batériu, nádrž na vodu s objemom približne 47 litrov, nezávislé kúrenie na naftu s 10-litrovou nádržou, ktorá vydrží zhruba 7 dní vykurovania. Vodu si zohrejete buď z batérie, alebo klasicky v kempe na elektrinu. Je tu chladnička, plynový varič, vnútorná aj vonkajšia sprcha, klasické WC, menič napätia až do 1000 W a všetko je nakonfigurované tak, aby ste mohli bez problémov fungovať úplne mimo civilizácie. Celá nadstavba je modulárna, to znamená, že sa dá nakonfigurovať presne podľa vašich požiadaviek. Od toho sa potom odvíja aj cena. Či ste rybár, poľovník, digitálny nomád, alebo len človek, ktorý rád objavuje, táto zostava vám poskytne maximálnu slobodu. Toto je Ram 1500 Limited, žiadna hračka, poriadna americká mašina. Pod kapotou 5.7 litrový V8 Hemi, výkon cez 400 koní a samozrejme automat. Štvorkolka s redukčnou prevodovkou, takže keď opustíš asfalt, auto si len tak zívne a ide ďalej. A teraz trošku reality. Spotreba s touto nadstavbou berie okolo 16 až 20 litrov benzínu, ale keďže to fičí aj na LPG, peňaženku, to až tak nebolí. Nadstavba váži cca 800 kg, ale tu je to úplne jedno. Ram má vzduchový podvozok, takže aj s plnou nakládkou jazdíš ako pán. Žiadne zadrhávanie, žiadne trápenie. Pláva ako tank v bavlne. Auto váži cez 2,5 tony, ale má silu aj komfort. Vnútri totálny luxus. Vyhrievané, ventilované sedadlá, digitálny kokpit, obrovský displej
audiosystém, čo ti vyčistí uši. A hlavne, miesta je tu toľko, že sa tu môžeš natiahnuť ako v obývačke. Toto auto aj s touto parádnou nadstavbou, vrátane servisu, výbavy a riešenia na mieru vyriešiš v Lionkare, ktorému týmto ďakujem za zapožičanie tejto beštie. Bol to naozaj zážitok. Toto je viac než len auto, toto je sloboda na 4 kolesách. Ako isto viete, precestovali sme toho veľa. V ťahanom karavane s klasickým strešným autostanom aj s autokaravanom. Každý typ má svoje výhody aj nevýhody a všetko záleží od typu dovolenky, destinácie a ciest, po ktorých sa chcete presúvať. Nadstavbu hodíš na pick-up a máš plnohodnotné bývanie bez toho, aby si musel niečo ťahať. Vnútri máš teplo, sprchu, kuchynku, proste všetko. Výhodou je, že keď ju zložíš, ostáva ti plnohodnotné auto na bežné používanie alebo na prácu. Menšia nevýhoda, ktorú som zistil a ktorú by som si možno inak nakonfiguroval, menší vnútorný odkladací priestor ako pri klasickom karavane, hlavne ak cestuješ s viacerými deťmi. Ale zas vieš sa dostať kamkoľvek. Je to kompromis medzi komfortom a mobilitou a ten tu vychádza fakt dobre. Nadstavba je super vec, ale potrebuješ pod ňu aj poriadne auto a v tomto je Ram úplne nekompromisný. Nechýba ti výkon a vzduchový podvozok je topka, na ceste aj v teréne. Každému odporúčam si to pozrieť naživo v Lionkare v Banskej Bystrici. Máte jeden, druhý, bim, kompozične, exkluzívne, to je. Jacuzzi, tam sú Belianské Tatry.